Vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa vydáme do Mongolska nehostinnej púšte Gobi, kde podľa svedkov číha smrteľné monštrum. Tento tvor údajne dokáže zabíjať na diaľku a z niekoľkých metrov. Existuje naozaj? Poďme sa na to pozrieť. Olgoj Chorchoj, známy aj ako mongolský smrtiaci červ, je jednou z najzáhadnejších a najstrašidelnejších bytostí, o ktorých sa hovorí už celé stáročia. Tento tvor, opísaný ako obrovský červ, je taký obrovský, že jeho telo dokáže vyvolať v piesku pohyb, ktorý vyzerá, ako keby zem sama o sebe ožívala. Tvor je teda väčšinou popisovaný ako veľký červ s dĺžkou od 2 do 15 metrov, pričom niektoré zdroje hovoria, že je oveľa menší, okolo 3 metrov. Jeho existencia je záhadou a hoci mnohí tvrdia, že ho videli, nikdy nebol potvrdený vedecký dôkaz. Mongolskí pastieri hovoria, že pod pieskom sa niečo pohybuje. Ak vidíte vlny piesku, je to už neskoro. Niektorí sa dokonca domnievajú, že stopy, ktoré zanecháva, sú viac než len prirodzený fenomén. Mnohé príbehy obsahujú varovanie. Ak sa niekedy dostanete príliš blízko, budete jeho ďalšou obeťou. Útočí 2 spôsobmi. Prvým spôsobom útoku. Olgoja Chorchoja je nafúknutie jeho tela, ktoré následne vypustí smrteľný jed na veľkú vzdialenosť. Tento jed môže okamžite paralyzovať alebo zabiť korisť, aniž by sa tvor musel priblížiť. Rýchly a presný útok robí Olgoja Chorchoja nebezpečným nepriateľom, ktorý zaútočí z bezpečnej vzdialenosti. Druhým spôsobom je schopnosť Olgoja Chorchoja vytvárať silné elektrické výboje. Tieto výboje môžu zasiahnuť jeho korisť na veľkú vzdialenosť a spôsobujú okamžitú paralýzu alebo smrť. Tento útok využíva jeho schopnosť generovať elektrickú energiu, ktorú použije na zneškodnenie obete bez potreby fyzického kontaktu. V Mongolsku existujú staré príbehy, ktoré hovoria o pastieroch, ktorí sa stretli s podivnými, obrovskými červami, ktoré sa ukrývali v piesočnatých dunách púšte Gobi. Jeden z týchto príbehov pochádza od pastiera, ktorý tvrdil, že videl obrovského červa vychádzajúceho z piesku. Tento tvor mal byť dlhý niekoľko metrov a mal obrovské telo pokryté hrubou kožou. Kým sa pastier pokúšal utiecť, červ vyslal blesk, ktorý ho takmer zasiahol. Po tomto stretnutí pastier nikdy neprehovoril s nikým o tom, čo sa stalo, pretože sa obával, že by ho považovali za blázna. Po niekoľkých rokoch sa na tento príbeh spýtali ďalší pastieri, ktorí potvrdili, že v tejto oblasti sa skutočne často vyskytovali podivné javy, ako by piesok skrýval niečo neznáme. Všetci sa však báli priblížiť, pretože to považovali za nebezpečné a neprebádané. V 90. rokoch sa objavil ďalší príbeh od poľovníka, ktorý sa zúčastnil expedície v oblasti Gobi. Tento muž tvrdil, že počas svojej cesty narazil na obrovské stopy, ktoré sa javili ako stopy niečoho masívneho, pohybujúceho sa veľkou rýchlosťou. Keď sa skupina pokúsila ísť ďalej, narazili na miesto, kde bolo všetko pokryté pieskom, no na miestach, kde sa zjavili stopy, bolo cítiť silný zápach síry. Po niekoľkých dňoch sa pred nimi objavil podivný veľký červ, ktorý mal tvár podobnú lebke a neustále sa pohyboval, ako by hľadal korisť. Tento poľovník opísal, že keď sa pokúsili vystopovať červa, narazili na obrovskú dieru v piesku, ktorá mala obrovské rozmery, a to bol posledný raz, čo červa videli. V roku 2004 sa objavil prípad, keď miestni obyvatelia púšte Gobi našli mŕtve zviera, ktoré malo veľké popáleniny na koži a bolo obklopené výrazným chemickým zápachom. Niektorí z miestnych tvrdili, že zviera sa stalo obeťou Olgoja Chorchoja, pretože sa nachádzalo v blízkosti piesočnatých oblastí, kde sa tieto tvory údajne pohybujú. Ľudia v okolí tvrdili, že tento zápach a stopy, ktoré zanechal tvor, sú podobné tým, ktoré boli popísané v starých legendách o Olgojovi. V 20. a 21. storočí sa na pátranie po Olgoj Chorchojovi vydali viaceré expedície. Sovietskí vedci v minulom storočí nenašli nič, čo by dokazovalo jeho existenciu. No český kryptozoológ Ivan Mackerle zažil niečo, čo ho presvedčilo, že nejde len o legendu. V roku 1990 sa spolu so svojím tímom vydal do Mongolska, aby tohto záhadného tvora našiel. Použili moderné technológie, seizmické senzory, výbušniny, dokonca aj rozhovory s miestnymi. No červ sa neukázal.
Zdalo sa, že je to len ďalší neúspešný pokus. Ale potom sa stalo niečo zvláštne. Jednej noci sa Mackerle prebudil na hrozný pocit. Zdalo sa mu, že ten červ vyliezol z piesku a prisal sa mu na chrbát, jak nejaká hnusná pijavica. Možno len sen. Ale možno nie. Paralizujúci strach, ale nič nevidel. Po chvíli všetko zmizlo. Ale zistil, že to nebol sen, lebo o chvíľu pocitil na chrbte obrovskú bolesť. Na jeho chrbte sa objavila zvláštna hrča. Kapsa plná krvi. Vyzeralo to ako podliatina, ale bolo to tvrdé, citlivé na dotyk, ako keby niečo pod kožou pulzovalo. Lekári si nevedeli vysvetliť, čo sa s ním deje. Nebola tam žiadna rana, žiadne bodnutie, nič, čo by to mohlo vysvetliť. A práve v tom čase jeho zdravotný stav ešte viac zhoršil. Telo sa akoby vzdávalo. Podľa jeho lekára mal prvé príznaky zlyhávania orgánov. Expedíciu museli prerušiť. Z ničoho nič sa jeho stav začal zlepšovať. Keď o tom povedal miestnym šamanom, nezostali prekvapení. Podľa nich sa Olgoj Chorchoj nedá len tak nájsť. On si sám vyberá, komu sa ukáže. A ak sa mu niekto pokusí priblížiť, môže ho zasiahnuť na diaľku. Spôsobí mu choroby, zlyhanie orgánov alebo dokonca smrť. Nie je to len červ. Je to duch púšte. Vedci sa zatiaľ nezhodujú. Kým skeptici tvrdia, že ide o mýtus založený na prírodných javoch, niektorí kryptozoológovia veria, že v púšti môže skutočne žiť doteraz neobjavený tvor. A čo si myslíte vy? Je Olgoj Chorchoj len legenda, alebo sa môže v púšti Gobi skrývať niečo, čo nechce byť objavené? Ďakujem, že ste sledovali dnešné video. Dúfam, že sa vám páčilo. Na budúce video si povieme o Ingridovi Koldovi, mužovi, ktorý sa nikdy neprestáva usmievať. Tento záhadný, desivý muž, ktorého úsmev je zároveň prísľubom a varovaním, skrýva temné tajomstvá. Kto je Ingrid Kold? A prečo je jeho úsmev taký strašidelný? Je to len maska, alebo sa za ňou ukrýva niečo, čo je nad rámec nášho chápania reality? Nezabudnite dať like a odber, nech vám tento diel neujde. Zatiaľ sa majte.